tak lampáre, ako sme spomínali, ale teraz ideme na iné škody. Škody na elektrických spotrebičoch, ktoré môžu spôsobiť také malinké prachové čiastočky. Áno, Rominko, keď si doma nebudeš upratovať, tak sa môže stať, že ti napríklad prestane ísť počítač. Tak, tak. Ahoj, Lenka. Ahoj, pekne dobré ráno, prajem dobré ešte ráno. Raz Ondrejovi Mackovi. Takže, my sme si už v prvom stupe ukázali, ako otvoriť počítač, ako ho vyčistiť a keďže opakovanie je matkou múdrosti, ešte raz si to zopakujeme. Dobre, takže jednak mám špeciálny nástroj, ako sa ti to celkom páčilo, ten môj univerzálny nôž. Veľmi, to každý správny chlap má takýto nástroj. Sharp šítel je MacGyvera. No a pomocou neho otvoríme takmer čokoľvek, len aby to sa dalo aj potom zavrieť, tak treba tak trocha opatrne, takže trebárs to otvoríme a už tu vidno, že všade je prášok. Toto sa ešte dá takto prášok. Očistiť, áno. Ten prach nebýva dobrý kamarát elektroniky, pretože hlavne ventilátory začnú pískať, alebo také nepríjemné zvuky sa z toho ozývajú a potom začne sa prehrievať ten počítač. Keď tie chladiče obsahujú v sebe veľa prachu, čím viacej prachu, to je taká izolačná vrstva voči teplote. Takže nejako ho musíme dostať dovnútra a teraz už tá prachovka tak menej začne fungovať, pretože síce niečo z toho pôjde, ale úplne to stade nedostaneme. Mm-hmm. Niektoré zatlačíme dovnútra, niektoré malinké vrstvy prachu. A treba to dôkladne teda očistiť? Treba to dôkladne. No a dobrá vec je stlačený vzduch. Stlačený vzduch je fajn vec, pretože netreba s tým veľa robiť, len potlačiť. A začne to robiť taký prášok. Ale tu vidíme, to je dobré, že aby sme to robili na balkóne alebo niekde vonku. Áno, pretože pani upratovačka nás určite tu nepochváli, no ale tak nejaké škody sú povolené. Tak, tak. Dobre, takže takýmto spôsobom vyčistíme predovšetkým tie časti, ktoré rotujú sa, teda otáčajú sa. Není dobre dávať do toho nejaký olej alebo niečo podobné, pretože tým vznikne taká prúsna pasta, ktorá ešte viacej poškodí tie mechanizmy, ktoré sú vo vnútri. A čo taký vysávač? Vysávač je dobrá vec, toto je lepšia vec a stojí to pár eur. A vysávač, on ako saje vzduch. A môže taký vysať napríklad nejakú súčiastku, môže to zase nie je moc dobré. Áno, treba s tým tak trocha opatrne. A preto existujú iné riešenie. Tu mám aj ďalší svoj počítač, čo som minule ukazoval. Skúsim no to nie je úplne ako obálka tenkú. Nie, teraz chcem ukázať takýto velikánsky. Aha, ja som myslel, že ten ktorý je už na to pripravený, že on nasáva ten vzduch zo spodu a vyfukuje von. A tu, v tejto časti, je taký to je od výroby také, áno? Od výroby. Ja, taký zase tvoj syn to nejako. Nie. Tento raz syn to nemá. Toto je normálne kúpená vec. Vytiahneš, vyfúkaš a tu sa uzadzuje ten prach a on sa nedostane dovnútra. Á, to je fantastické. A tak to by mali mať už každý počítač, nie? Áno, toto je taký trocha drahší, tak tu som sa tak trocha rozbehol. Dobre. No a teraz ten tenký, áno, tú ten obálovčku, to by som chcela vidieť. Väčšina počítačov už dneska býva tenkých, malých. V tomto prípade platí, že čo je menšie, lepšie. No a v tomto prípade, no. Áno. No a problém je, že to treba nejakým spôsobom otvoriť. Takže ja tu mám už zasa dar iného priateľa. Mm-hmm. Tu sú všetky možné šroby, pretože výrobcovia, aby zarobili chvíľku. To je fantastický kufriček toto. Áno. Tak tu sú všetky šroby, lebo oni tam zvyknú dávať také šroby, ktoré ani nožom mojim sa nedajú otvoriť. Aha. Vieš, lebo sú také tak vytvarované, že to proste nejde. Mm-hmm. Len tak čiže okrem toho, že každý správny chlap má aj takýto nožik, tak musí mať aj takýto kufriček. To je už taká špeciálna vec. No a potom sa dostaneme k tomu, že aj takýto počítač otvoríme. Takže to je taký nový, takže on není špinavý, ale tuto dobre vidno, že tu sú dva ventilátory. No a tieto treba poriadne vyfúkať a dostať von tú špinu. Zase tým, čo si ukazoval. Áno. Takže no toto už by bolo ťažšie vysávačom, nie? Toto, keď začneš vysávačom, tak obyčajne sa dostane potom ten počítač aj do servisu. No a ešte posledná otázka, ako často by sa mala čistiť počítač? Malo by to byť jedenkrát za rok a obyčajne po skončení vykurovacej sezóny, lebo vtedy je viacej toho prachu. Ja, že mi povieš každý mesiac minimálne. Nie, to vydrží zase chvíľko, pravda, že to je taký mužský pohľad na vec. Tak ďakujeme veľmi pekne. Mimochodom, nemeškáva do práce? Myslím, že nie. Nie, dobre. Ale tak to je tým, že vy ste momentálne relatívne blízko, ale predstavte si, že by ste museli dochádzať. Dochádza dokonca niekoľko hodín. No samozrejme, hneď to meškanie môže nejakým spôsobom vyskočiť, ale toto nie je len zamestnanecká realita.